31 zo smeru Raje. Pravidelný príchod 19 hodín 52 minút prišiel k nástupišťu 3, koľaj 10, sektor E až H. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha za Hradní Město. Pravidelný príchod 19 hodín 50 minút, ktorý pokračuje smer Košice. Bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 20 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak 3932 linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Brodno, Rudina, Kysucké Nové Mesto, Pochodnica, Dunajov, Krásno nad Kysucou, Oščadnica, Čadca Mesto, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút príde k nástupišťu 3, koľaj 10, sektor E až H. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak 3932 linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút príde k nástupišťu 3, koľaj 10, sektor E až H. Osobný vlak 3932 linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút prichádza k nástupišťu 3, koľaj 10, sektor E až H. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha za Hradní Město, Ostrava, Hlavní nádraží a Čadca, ktorý pokračuje smer Prúdy, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 19 hodín 53 minút príde k nástupišťu 3, koľaj 14. Vlak je zostavený s vozňou prvej a druhej triedy. Vozne po vlaku sú radené zostupne od začiatku vlaku. Stanica Žilina. Osobný vlak 3932 linky S2 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút prišiel k nástupišťu 3, koľaj 10, sektor E až H. Osobný vlak 3932 linky S2 smer Brodno, Rudina, Kysucké Nové Mesto, Pochodnica, Dunajov, Krásno nad Kysucou, Oščadnica, Čadca Mesto, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 10, sektor E až H. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Medzištátny rýchlik 340 Kysučan linky R2 smer Čadca, Návsí, Ostrava, Hlavní nádraží a Ostrava Svinov. Pravidelný odchod 20 hodín 34 minút stojí pri nástupišti 4, koľaj 16. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 372, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň druhej triedy číslo 369 a vozeň druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. Osobný vlak 3331 linky S1 zo smeru Trenčín, Zlatovce. Pravidelný príchod 20 hodín 16 minút príde k nástupišťu 4, koľaj 20. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha za Hradní Město, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 19 hodín 53 minút prichádza k nástupišťu 3, koľaj 14.
vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha-Zahradní Město, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 19 hodín 53 minút, prišiel v nástupišťu 3, Koľaj 14. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet smer Prúd, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tamen, Spišská Nová Ves, Kysa a Košice. Pravidelný odchod 19 hodín 53 minút, stojí pri nástupišti 3, Koľaj 14, pripravený na odchod. Osobný vlak 3932 linky S2 smer Rodno, Rudina, Kysucké Nové Mesto, Ochotnica, Dunajov, Krásno nad Nisou, Koščanica, Čapca Mesto, Čapca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút, stojí pri nástupišti 3, Koľaj 10, sektor E až H. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak 3932 linky S2 smer Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 17 minút, stojí pri nástupišti 3, Koľaj 10, sektor E až H, pripravený na odchod. Osobný vlak 3331 linky S1 zo smeru Trenčín, Zlatovce, pravidelný príchod 20 hodín 16 minút, prichádza k nástupišťu 4, Koľaj 20. Stanica Žilina. Osobný vlak 3331 zo smeru Trenčín, Zlatovce, pravidelný príchod 20 hodín 16 minút, prišiel k nástupišťu 4, Koľaj 20. Vlak tú jazdu končí. Prosíme vystúpte. Medzištátny rýchlik 340 Kysučan linky R2 smer Čapca. Návsi Ostrava hlavný nádraží a Ostrava Svinov. Pravidelný odchod 20 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti 4, Koľaj 16. Za Rušnom je radený vozeň prvej triedy číslo 372, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zbíjacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná územia Patočín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň druhej triedy číslo 369 a vozeň druhej triedy so službou pojazdná územia Patočín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestienkové. Rýchlik 729 Považan zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 20 hodín 24 minút, príde k nástupišťu Koľaj 28. Rýchlik 729 Považan zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 20 hodín 24 minút, prichádza k nástupišťu Koľaj 28. Stanica Žilina. Rýchlik 729 Považan zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 20 hodín 24 minút, prišiel k nástupišťu Koľaj 28. Vlak tú jazdu končí. Prosíme vystúpte. Medzištátny rýchlik 340 Kysučan linky R2 smer Čapca. Návsi Ostrava hlavný nádraží a Ostrava Svinov. Pravidelný odchod 20 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti 4, Koľaj 16. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 372, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zbíjacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich
a so službou pojazdná úschodňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň 2. triedy číslo 369 a vozeň 2. triedy so službou pojazdná úschodňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368. Upozorňujeme cestujúcich, že v vozne 1. triedy sú povinne miestenkové. Express 631 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Prúdky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrbat, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak a Košice pravidelný odchod 20 hodín 31 minút, prídek nástupišťu 3, Koľaj 14. Za Rušňom je radený vozeň 2. triedy číslo 9, vozeň 2. triedy so službou pojazdná úschodňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 8, vozeň 2. triedy číslo 7 a 6, vozeň 2. triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravy mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschodňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozeň 2. triedy so službou pojazdná úschodňa Matošín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, reštauračný vozeň číslo 2 a vozeň 1. triedy číslo 1. Express 631 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Košice pravidelný odchod 20 hodín 31 minút, prídek nástupišťu 3, Koľaj 14. Osobný vlak 33-34 linky S1 smer Horný Hričov, Dolný Hričov, Pinča, Predmier, Bledník, Trienové, Považská Teplá, Považská Bystrica, Nosice, Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín a Trenčín. Zlatovce pravidelný odchod 20 hodín 44 minút, stojí pri nástupišti 4, Koľaj 20. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém.